Dobrý. Jedna zo základných vecí, ktorá vznikla za tie 2-3 roky, keď sa tieto blogy točili, je taký kompromis alebo neschopnosť sa vyrovnať s jednou dilemou, že čomu sa venovať. Venovať sa škandálom, privatizáciám, bordelu, veciam, ktoré sú tak či tak prepierané bežne v médiách. A mnohí majú rôzne názory, potom samozrejme sa hlavne pri rôznych voľbách exponujú do pozícií bojovných. Alebo sa venovať ekonomii, venovať sa veciam, čo s tým súvisia. Mnohí radia, súhlasím a myslím, že pán Briškár, ktorý študuje v USA, v Británii, nám to napísal, aj pekné témy vymyslel, aj potom na záver to ešte snáď spomeniem. Dokonca spomenul aj moje meno vo svojom nejakom blogu, čo už ma vystrašilo, lebo som sa chcel cítiť ako nejaký vypreparovaný kus. Ale v júli, ale nedá sa to úplne robiť takto. Ako ja by som najradšej sedel tu a riešil a pripravil si, a keď už teraz si ten čas nájdem a mám chuť, čo už dnes je skutočne malokedy, vyložené odborné veci. Či klasické, či nové, aktuálne. Čím rozumiem, ako asi myslím, že im rozumiem, alebo či teda poľa niektorým nerozumiem. Ale nedá sa to úplne, lebo Slovensko je absolútne neskutočný blázinec na druhú, možno na tretiu. Oficiálne médiá, mainstream, v zásade oficiálna politika, ktorá sa tvári ako koaličná alebo opozičná, to je jedno v akom usporiadaní. A dokonca aj oficiálni spin doktori, ktorí píšu tie srandovné blogy, že vrte psom a podobne pán Choleva, takýto strašne múdry ľudá, akože. Dáme v tomto blogu link na záver na jeden pekný článok o tom, ako Obamovi vyhrali voľbu spin doktori. Ale to je naozaj odborný článok a tam si prečítate, ináč ten článok je možno, že aj známy už, ako robili voľbnú kampaň a využili všetko najmodernejšie, čo mohli, aby Obama trojka vyhrala, čo mi veľmi páči. Ale to, čo na Slovensku je voči tomu úplne primitívne v podstate. A čo ma nás rozčuluje, je neskutočný primitivizmus, sprostosť, predposratosť, absolútna účelovosť, musím povedať, a človek to hneď vidí, keď si to vôbec začne čítať. A prečo to vyšlo teraz, prečo o tomto nie, prečo toto určite. Ľudí, ktorí pracujú na Slovensku v médiách, to je naozaj katastrofa, to tú krajinu dostáva do polohy tretieho sveta, dá sa povedať dneska už. Lebo žiadne médiá na Slovensku, si dovolím tvrdiť, oficiálne, existujúce ešte stále, neplňa absolútne svoju verejnú funkciu, ani svoju novinársku funkciu, investigatívnu či akú, aj keď sú to súkromné médiá, pochopiteľne. Pozdravujem pána Nicholsona, samozrejme nášho najznamejšieho multifunkčného vypočúvača, samonahrávača. A kto nepochopil, že Nicholson je súčasťou hry, ako absolútne dlhé roky, tak úplne vymletý. Dneska, až som sa vyšiel, tak som si ešte čekol nejaký nový čas tam, že Piťo hovorí, že Nicholson hulí trávu. Ja si myslím, že nielen Piťo. Ako, to je úplne jedno. Ale pred dvoma týždňami boli voľby do VUC. Tie voľby do VUC dopadli, viete, ako viac menej na Slovensku, tam, kde to bolo očakávané, Prešov, Žilina. Kto ešte vyhral v prvom kole? Prešov, Žilina, Trenčín. Tak je to rozhodnuté v prípade Nitry, Trnavy a Košic. Sú nejaké menšie pochybnosti, hlavne v Nitre a v Košiciach, kde sa nečudujem, teda na zásluhu kvalitám Košického samosprávneho kraja, jeho zastupiteľstva, ktoré je vlastne multifunkčné od úrovne miestnych poslancov cez okresné štruktúry tej, ktorej strany väčšinou teda smeru momentálne až po poslancov VUC a poslancov Národnej rady. Ja ešte čakám, kedy budú vyslania do OSN s týmto, akože budú mať 8 mandátov. Ako ja sa naozaj žasnem na niektorými samosprávami na Slovensku v tejto oblasti a v tomto kraji. Ale čo mňa fascinuje, je súboj v dvoch mestách, teda v dvoch VUC, a konkrétne v Bratislavskom a v Bystrickom. To tu fascinuje každého. Hlavne ten Bystrický, Pánsko-Bystrický, pretože tých somarín, čo bolo popísaných za posledné 2 týždne na všetkých možných dostupných médiách, intelektuálno, neintelektuálno, nezávislých a neviem akých, o dobrom a zlom Kotlebovi versus Maňka, respektíve o dobrom a zlom Frešovi versus Fašikova Beňova. To je definitívny stav agónie tohto štátu.
Tento blok by sa mal volať z Bratislavy do Bystrice na debilobuse a naspäť. A vám veľmi ľahko vysvetlím prečo. V roku 2000-2001 zarvala v Bystrici tzv. Dopravná banka AS. Dopravná banka AS bola známa tým, že istá pani Plánková Helena, nechcem uražať, to znamená svokra istého Jana Luptaka, sedela v dozornej rade. Nemala ani stredoškolské vzdelanie, ale nemala určite vysokoškolské, stredoškolské, nedovolím si tvrdiť. A zľudovalo to na x rokov a dlhne, že teda áno, to boli odborníci, čo tam one, Luptaková, svokra tam one, v dopravnej banke sedela v dozornej rade a potom to aj skrachovalo. Toto je oficiálny výpis z obchodného registra dopravnej banky. Ak si to prejdete, ako úplne si kliknite, hej, dopravná banka, úplný výpis. Samozrejme, že jej speňaženie konkursnej podstaty prineslo veľkého lobogo. A samozrejme, že to zaplatil štát v rámci odlúženia bank. A samozrejme, že tá suma, neviem teraz, aká bola presná, ale každopádne to išlo hociako do cez miliardu. S tým ešte, že posledné vedenie pôsobiace v banke od konca roka 1998 výsledky kamuflovalo a prispelo k ich ďalšiemu zhoršeniu. Tá banka mala dávno zaniknúť, bola dlhodobo problematická. A len nový informačný systém objednaný v roku 1999 mal stáť až 300 miliónov SK, z ktorých banka doteraz zaplatila vyše polovicu. V roku 1999 bola strata 370 miliónov a teď fantastické. Túto banku v polovici júla 2000 vyhlásila Národná banka Slovenska za neschopnosť vyplácať vklady, podobne ako AG banku a Slovenskú kreditnú banku SKB, ktorá skrachovala v Bratislave s tým, že tam vtedajší primátor Moravčík a pravicové zastupiteľstvo nechalo nedopatrením nevybratých 300 miliónov, ktoré potom isté podnikateľské skupiny využili na ďalšie tunely. Dobre, ale poďme do Bystrice. Dopravná banka, mali sme v prvom blogu Mečara, ktorý chcel z Bystrice mať centrum finančníctva. Jednoducho bola z tej skupiny bank, ktoré tu spomínaných už, ktoré začali expandovať ako nové subjekty v tých divokých 90. rokoch a mali posilniť teda nejaké regionálne finančné štruktúry. Principiálne tá banka vznikala tým, že do nej vložili peniaze štátne alebo verejné spoločnosti. Špeciálne v prípade dopravnej banky to bola, aby som bol úplne presný, Slovenská autobusová doprava, Banskobystrická dopravná spoločnosť, štátny podnik. Opäť si nájdete výpis, pozrite sa, kto tam všetko sedel, kto tam všetko pracoval, ako to skončilo nakoniec, ako úvodzovka transformáciou. A ak sa nemýlim, tak dneska po Bystrici jazdia z Volenčania, ako MHD, čo svojho času bolo zdrojom rôznych nedorozumení a hnevu. A celkovo Bystrická doprava stále ešte nedostávaná stanica, autobusová a tak ďalej, to je dlhodobý príbeh, ktorý súvisí presne s tým, čo sa v tomto kraji deje po roku 89. Súvisí s Horehroním, ktoré boli Kotlebu, pretože není práca, súvisí s tým, že od počnúť od Lubče, ktorá dnes zamestnáva, možno že polovicu ľudí, že zamestnávala pred tým, ako tam vstúpili Nemci, cez totálne vytunulované fabriky, Strojsmalt Pohorela, Sigma Závadka, drevovýroby, strojárne Piesok. Spústa, tisíce pracovných miest, dá sa povedať na Horehronie, s výnimkou železárne Podbrezdová, ktoré chvála Bohu funguje ešte, v podstate zanikli. Nie je žiadneho divu, že v tomto kraji, a nielen v Brezne a Bystrici, ale samozrejme o všetkých ďalších okresoch, ktoré tam patria, s ešte väčšími kataklizmami, ako je apokalypsami, ako je Rimavská sobota, ako je Hnúšťa, ako je Poltár, ako je Lučenec a teď. Ľudia nemajú chuť voliť niekoho, kto sám o sebe z hľadiska VUC, ktoré sú v dnešnom settingu úplne zbytočné a nefunkčné a drahé, sedí zároveň v Bruseli, sedí neviem kde všade ako pani Maňka a zároveň teda by mal čo si robiť pre ten kraj. Mimochodom, ako tam má v nejakom programe, tak aj tú autobusovú dopravu má robiť. Zlepšiť, kombinovať, priťahnuť nejakých investorov a to. Dobre. Fajn. Ale principiálne, čo mňa fascinuje, je,
že dopravná banka, ktorá bola nejaký pícho banskobystrického Finexového bankovníctva, s Luptakovou, Sokolov dozornej rade a tak ďalej, na 1000% je zaujímavým spôsobom previazaná s kandidátom za župana v Bratislavskom kraji, pánom Pavlom Frešom, ktorý na svojom oficiálnom životopise uvádza okrem iného na stránke BSK, poprosím link, zamestnanie. 90 až 92 poskytované školenie v oblasti práce s PC na základe živnostenského listu, 93 až 2006 riaditeľ súkromnej spoločnosti, aké? Akých? Neviem. Potom už teda politik SDKU a šéf VUC, záujmy, fotografovanie, šport, plávanie, tajči, športová streľba. Ten posledný ma celkom zaujal. Každopádne, tento subjekt, a dokonca aj oficiálne cez meno Pavla Freša, ak si dáte do Pavla Freša OSR, okamžite naletí na nepriamo dopravnú banku, ale na Banskobystrickú dopravnú spoločnosť, ktorá záhadným spôsobom začala fungovať po tom, čo dopravná banka zažvala, ktorej akcionárom bola Stredoslovenská autobusová doprava. Slovenská autobusová doprava, Banskobystrická dopravná spoločnosť. A jednoducho sa dostanete k tomu, že tieto finančné operácie spolu veľmi zaujímavo súvisia. Navyše, Stredoslovenská dopravná spoločnosť už neexistuje. Existuje firma, ktorá sa volá Savon Laura, kde pán Prešov je od 2002-2004 a potom bol teda ešte do 2004 v predstavenstve, respektíve v dozornej ráde. A kde samozrejme, podobne ako v iných spoločnostiach, ktoré súvisia s dopravnou bankou a s rôznymi konzultačnými firmami, nájdeme meno Zory Urbanovej, ktorá bola v dopravnej banke, myslím, že šéfku predstavenstva dlhé roky. Cez toto meno sa dostaneme k menu Ruček, Igor Ruček a rôzne konzultačné firmy, ktoré objednávali informačných systémov za 380 miliónov tesne pred kompletným vytunelovaním a vyvlastaním platobnej schopnosti a prevzatím záruk za nevyplatené vklady zo strany NBS. Čiže, čo sme zaplatili všetci, dáva absolútne perfektnú zábavnú súvislosť. V tejto súvislosti by som poprosil úplne vážne a s plným vedomím Národnú banku Slovenska, takzvaný koordinačný výbor pre reštrukturalizáciu bank a podnikovej sféry. To znamená to, čo od roku 1999 do 2002-2003 robilo operáciu nazývanú odlženie bank vytunelovaných za 120 miliard plus viac a ich nástupnícke spoločnosti, to znamená Slovenskú konsolidačnú agentúru a konsolidačnú banku a dnes Slovenskú konsolidačnú sídlaciu proti Mamutu, aby láskavo sa snažil veľmi rýchlo. Aj v súvislosti s prvým blogom privatizácie, ale toto sú už tie oveľa horšie veci, skompletizovať konkrétne úpadkové a konkurzné konania všetkých slovenských bank, ktoré odišli a ktoré sme zaplatili v tom období 1999-2002 a potom sme ich predali Rakúšanom za 5 korún a iným. Osobitne v prípade dopravnej banky aj z Banská Bystrica a Slovenskej kreditnej banky Bratislava, ale aj iných, aby tieto veci vyhodnotili, vyčíslili straty, vyčíslili subjekty, ktoré sa podielali na tunelovanie týchto bank cez konzultačné a iné firmy, fiktívne zákazky a podobne. A myslím, že potom treba kontaktovať aj políciu Slovenskej republiky a prokuratúru a použiť ne dristanice, Lichosona s Piťom a podobné samoudávacie sa gengy momentálne, ktoré sedia v basách a spomínajú si na to, čo robili pred 15 rokmi údajne a čítajú to z nejakých papíríkov, čo im podstate posunuli. Použiť tieto informácie pri objasňovaní niektorých 15 rokov, možno 20, 10 neobjasnených trestných činov a dobrovoľne sa do zeme zahrabajúcich a zabetonujúcich bielých koňov v niektorých firmách. Zatiaľ toľko.
Každopádne bus z Bystrice do Bratislavy a naspäť s bližšie nešpecifikovanými činnosťami v období 92 2006 fungoval perfektne, o to som presvedčený. A pokiaľ máte zdravý rozum, tak nerozmýšľajte. A sami si tie informácie obstarávajte. Netreba stále sa tváriť, že všetko za vás bude robiť nejaký blázon, ktorý ešte žije tu. Bystrica, Bratislava s kandidátkou Flaštíkovou Beňovou, to podľa mňa bol, alebo je, alebo bude pri voľbách odvaní, bodeň, dar smeru pre SKU. Je prakticky nevyhrateľné. No a potom človek číta noviny a zistí, že pán Kotleba vlastne, že novinári sa ho zaujímajú o to, že kto teda vlastne udržuje tohto martýra pri živote, keď on ako chudák bol zo školy vyhodený kvôli tomu, že teda je síce vysoko vzdelaný, ale nejako nechceli tam ako nejakého neonacistu. A objaví sa meno nejakého Miroslava Beličku. Neviem, kto to je, nemám šaj. Otvorím si idiotský obchodný register, vyberiem mi firma Reality Industries, predtým LV 220, Javorová, Banská Bystrica, Konateľ, Velička a potom nejakí iní ľudia. Hlavne webovú stránku vybehnem iba Industries, Industrial Realities. To bolo nejako opačné, zaujímavé. Ale stránka vezme nefunkčná. Použijem nešťastný Google a zistím, že dnešné Banskobystrické mestské zastupiteľstvo má transparentne zverejné zmluvy na webe. Pán Gogola, ktorý tam nastúpil po pánovi Presperinovi, pánovi, bože, ak sa volá ten ďalší, čo nič nerobil. Pomôžte mi. No potom tam bol pán Saktor z KOZ. A predtým tam bol taký nešťastník, ktorý tiež nič nerobil. Takže región v depresii, nezamestnanosť, deindustrializácia. V Bystrici dneska máte jeden priemyselný závod, v podstate v okolí áno, Vlkanova, zvolen možno, ale staroslovenské celulózky kúpené Nemcami, utlmené, zlikvidované, ZVT skončilo dávno, v podstate výpočtová technika. Slovenka, to sú len také ako momentálne už poloruiny v centre mesta. Pozdravím pána Konarika. Ale každopádne, čo bolo teda pre mňa fascinujúce je, že táto firma mi vybehla v nejakej 5. 6. faktúre hneď, že predáva pozemky v priemyselnom parku Šálkova. Teraz si predstavte tú krásu Slovenska. Priemyselný park Šálkova je stará kauza, keď v roku 2005 nominant za SDKU ako šéf regionálneho odboru vybavoval pod iným spôsobom reštitúcie v oblasti Šálkovej a Bystrice s tým, že dochádzalo ku reštitúciám, treba to nájsť, myslím, že kolega to spraví, nejaký článok v tom bystrických novinách, alebo ne. Oficiálne za pôdu, ktorá bola poľnohospodárska alebo iná, a pritom v tej dobe sa už chystalo územné rozhodnutie a rekvalifikácie pozemkov na pozemky, ktoré budú použité pre priemyselnú zónu, ktorá bude žiadať samozrejme investičné stimuly a tak ďalej. Celková škoda, plus minus, o ktorú dodnes Slovenský pozemkový fond celkom oprávnene žaluje firmy a hlavne teda činovníkov, ktorí boli s tým spojení v rámci svojej minulej činnosti, konkrétne myslím, že to bol dominant SDKU na Slovenskom pozemkovom fonde pán Caban, je minimálne 35 miliónov korún z tohto očividného podvodu. To je úplne ten istý prípad, identický totálny prípad, ako známy prípad námestníka SPF z roku 2009 až 10 za HZDS istého Brízu a so známymi mediálne toľko pretraktovanými odžubovaniami s pozemkami v Tatranskej Lesnej, v Staralesnej, pardon. S reštituentkami z Michaloviec, ktoré dostali náhradné pozemky v Starej Lesnej. Akože kšeft ešte zakladateľa štátu do istej miery, alebo teda pána Brízu hlavne. A už dnes, raz menej, historického HZDS.
kde sa dneska nič nedokázalo, respektíve neodsúdilo, alebo nebolo ani pojednávanie, pretože furt je niekto chorý. A to je úplne ten istý prípad, priemyselný park Šálková, spôsob reštitúcie a kšeftov okolo toho. V dobe, v roku 2005, nominantom SDKU Sabanom a za šéfovania šéfa pozemkového fondu za SMK, čiže Maďar koalíciu partia, pánom Hidekytym, myslím, že sa volá, teraz naozaj nechcem ho uraziť, ktorý sa tiež tomu samozrejme nemá. A najväčšia prča je, že tento spojený SDKU, SMK, vláda 2002 až 2006, plus Banská Bystrica, magistrát ETC, do ktorého páni Belička a Kotleba toľkokrát sa snažili kandidovať ako teraz do VUC. Totál prehľadný odžub biznis. Dneska zabezpečuje poradenstvo a odpredaj pozemkov do tejto zóny, ktorá už je vo vlastníctve vlastne firmy MBB, SRO Bystrica, do ktorej mesto dalo prostriedky a zvláštnym spôsobom ďalší podvod v podstate vstúpilo po tom, čo to bolo preklasifikované po reštitúciách ako priemyselná zóna, priemyselné pozemky, tak zabezpečuje firma, aspoň po tej faktory, ktorú som našiel úplne voľne, Reality Industries, pána Beličku, ktorý samozrejme podporuje pána Kotlebu v jeho oprávnenom hneve pri riešení pozemkov, cigáňov a renkov všetkého v Krásnej Hvorke. Robíte úžasné divadlá s tým úžasným suvkom v tej zebrovej farbe a hráme sa tu neviem na čo vlastne. Práve povediac, je to katastrofa a ani mňa to až tak veľmi neiritovalo. Keby som nevidel nejaký článok, teraz neviem, či Havrana, či Kovona, je to takú, a potom diskusiu na Facebooku, je to takú, kde nejaký hňub, a ne jeden, začne drístať do poustaní, Slovensku národnú poustaní, ktoré bolo aké bolo, že bolo neúspešné, že bolo zle pripravené, to nepochyb. Že to ožratí partizáni zlezli dole, nelen tam vtedy, robili zle. Nechcem toho hňupa menovať, ale mám to tu, ako som si pozrel, čo to je za hňupa, kde pracuje a zistil som, že celý život sa vlastne živí štátnymi prachmi. Vážený hňupe, moji predkovia v tomto povstaní bojovali a dostali teda poriadne zabrať potom v koncentrákoch a tak ďalej. A určite neboli ožraní, čo išli dole z hôr. O nemeckej klaku, grúni a tak ďalej, vôbec nebudem rozprávať, to je zbytočné. Ale krajina, ktorá dokáže takéto hľupoviny publikovať na verejne, na Facebooku a na webe, krajina, kde nejakí lokálni šašovia nevedia odkud kam, bohužiaľ takisto ako aj mainstreamové politické strany, treba povedať, sa tu priživujú na totálnych odrboch s pozemkami, kde účtujú 60-70 eurocentov na predaný metr štvorcový, čo je akože nič, ale mimochodom je to dneska cena kvalitnej poľnohospodárskej pôdy v okrese Trebišov, ktorý je takisto desindustrializovanie a doslova dehumanizovanie kvôli našej úspešnej transformácii, ako hovorí pán Galen Kempeny, v dezolátnom stave. Hrajú sa tu na nejaké lokálne spravodlivostné kraviny a vôbec nechápu, že problém tohto štátu, alebo že to chápu, ja neviem, je v tom, že keď narvete transformáciou, privatizáciou, rozkradnutím sieťových odvetví, zlou reguláciou, druhým debilným pilierom, privatizáciou zdravotníctva, lezením zahraničným ministrom do prdele s prepáčením a všetkým možným, ale hlavne potieraním vlastného národa, občianstva, podnikateľov, tých, ktorí reálne vedia niečo robiť. Tak ak táto krajina sa dneska čuduje, že čoraz viac a viac ľudí je narvatých do nejakého mediánu príjmu a nie do priemeru počítaného z tých veľkých pár, čo sú hore, aj to mimo kapitálových ziskov na väčších vlastníkov, samozrejme. A v tom mediáne príjmu, alebo pod ním ešte, kde fakticky už ani není rozdielu medzi žobráckou dávkou hmotnej núzy a žobrácky nastavenou
nejakým príplatkom za verejnoprospešné práce, úplne nezmyselné zametanie dedín a miest, ktoré sú aj tak totálne ekonomicky depresívne. A medzi žobráckým snažením sa dostať minimálnu mzdu trvám ešte nejaká pracová agentúra, stále ešte fungujúce v tejto krajine a žobráci sú ľudia o odvody a o to, že nevyplácali minimálnu mzdu. Takže to nie je problém Rómov, nerómov, černých, zelených Ukrajincov, nenko, hlupých, základným vzdelaním, vysokoškolákov, čo nemajú prácu. Čiže to je problém sociálneho boja. Doslova triedného boja. Medzi pár tisícami viac menej nenaslúženie sa dobre majúcich oligarchov, chrápajúcich v jedný postil so všetkými politikmi, ako si viete predstaviť, medzi ktorými žiadna červená zelená hviezda nefunguje. A medzi debilnými štatistikami, ktoré na Slovensku vykazujú nízku mieru ohrozenia chudobou v rámci SILK prieskumu, pretože sa počíta zo 60% mediánu, ktorý je stále nižší a nižší a nižší, takže sa tam skoro všetci zmestia. A potom českí novinári komentujúci u Hríba výsledky volieb, ako napríklad pán Nemeček, tvrdia, že však v Čechách a na Slovensku je nízka míra príjmové nerovnosti z týchto hovadín. Tak potom ste nepochopili nič. Ako môžete byť kvôli naštvatí na všetkých polnovembrových politikov, regionálnych, na multifunkčnosť funkcií, na podľa mňa absolútne nezmyselnú možnosť mať x mandátov, ktorá skutočne mala byť zakázaná čím skôr. Ale pochopte, že toto všetko, toto hrá na dobrých a zlých, na transparentných a transparentných. Po VUC voľbách, samosprávnych, multifunkčných, parlamentných, akýchkoľvek, so všetkými organizovanými kvázi antigorilami. Je iba jedno neskutočné divadlo. A čo mňa fascinuje a zaráža, že slovenské médiá, intelektuáli a všetci títo blabolisti, ktorí za to čo slávajú peniaze dokonca, nie sú schopní využívať ani verejno dostupné informácie, verejné, a vlastný rozum, a nemajú na to gule. Aby tieto veci dokázali dostať do nejakého normálneho korzetu a podať vážený moment, a toto je pravda. Na toto sa budeme pýtať, na toto sa budeme pýtať, a nie na to, že je to nejaký blbec tam one, má pocit, že teraz veľa neho pochoduje vnúk neviem koho. To, čo patrí do našich deň, to jednoducho patrí. My to nemažeme. Nikto to nechce mazať. Ale dneska už nie je čas hrať nejaký gorily v mle. Tuto krajina je ekonomicky na konci. Tak buď hrajte poctivú hru, alebo nehrajte nič. Takže moja rada pre voľby VUC, ak tu tento blok bude dovolený, kašľať na nich. Za to nestojí nikto z nich. A keď už, tak potom si obstarajte maximum informácií a opýtajte sa, že kto vlastne čo tu robí. A na záver, aby to nebolo také depresívne v tomto stupe, veľmi sa mi páči jedna nezmyselná štúdia, ktorú teda patrí do tej kategórie John DeBilio Economics, alebo teda Free Economics, Freakonomics, pardon. Peter Leeson z George Mason University vo Fairfaxe vo Virginii. To je také známe stredisko, tam aj mnohí slovenskí protoli, pre ktorí ani radi chodili, lebo mali pocit, tam sa učí nejaká dobrá konštitučná ekonomia, konštitucionálna ešte tradície Jamesa Buchanana a podobne. Ale to je samozrejme nezmysel. A keď Jamesa Buchanana si určite vážim. Napísal do Public Choice 2013 tohto roku Peter T. Leeson článok Gypsy Law, cigánske zákonodárstvo, alebo rómske, keď sa... Neskutočná hovadina. On tam opisuje vlastne jeho výklad inštitucionálne usporiadania rómskych komunít, prečo sú absolútne mimohlavné komunít, prečo majú nejaké svoje ako keby rituálne pravidlá kolektívneho vyviňovania sa, kolektívneho sa odviňovania zase. Zásady typu, že všetko, čo je od pása dole na tele človeka, všetko s tým spojené, nečisté a podobne, a že ako potom oni to hodnotia voči gojom, voči káčom. Ja musím povedať, že väčšiu hlúposť som v živote nečítal. Myslím, že od cigánov a Rómov len dosť, ako aj z vlastného života. Z rôznych regiónov Slovenska, ale tento človek naozaj nevie, o čom píše. A každopádne to je to výborná vec, aby ste si prečítali, že ako niekto, kto sedí v Amerike a používa nejaké literárne zdroje, hodnotí inštitucionálne usporiadanie cigánskych a rómskych komunít na svete.
Crazy Hit. Toto už myslím, že neprešti ani nejaký slovenský konšpiračno-teoretický všehomírnik. A treba sa zasmiať, treba, aby sa aj slovenskí sociológovia s tým samozrejme nejako seriózne zaoberali. Alebo ja neviem, proste možno, že to rád nejakú inšpiráciu. Aj tí tiež zbytočne sa hrajúci na nejakých terénnych pracovníkov, na všetko možné. Spomenul som si, ak som bol ten primátor v roku 2005. Volal sa, ak to vtedy ešte bol Králik. A taká krásna príhoda, keď som v roku 2001 robil vyhodnocovanie činnosti UNIDA ITPU na Slovensku, ktoré prehadzovalo peniaze zo Slovenska do OSN vo Viedni a nič nerobilo, tak som navštívil Banskú Bystricu, lebo údajne s nimi spolupracovali pri hľadaní investorov. Navštívil som City of Banská Bystrica, Heda of Economic Development, diplomového inžiniera Richarda Mášu, neviem, čo robí dneska. A ten mi povedal to, čo som si sa vždy smial, lebo išli potom aj voľby 2002. Že Bystrica má pripravené priemyselné zóny, nie v Šálkove vtedy, ale niekde inde, neviem teraz, kde presne, až do Poloka je tam Toyota. No jo, Karle, bodaj by. Bystričanom prajem všetko najlepšie, krásny kraj, aj Bratislavčanom. Rozmýšľajte, a pokiaľ to nestojí za to, pokiaľ to nestojí ľudia, ktorí myslím, že sme všetci blbí, ktorí si neviac spomínu, čo robili 1992 až 2006, aby som bol presný, lebo potom ma ešte povie, že som zle citoval. Pre nevedia, mimochodom nemajú dneska eurofondy na Slovensku, či trpali v Bratislavskom kraji. Podľa mňa tie projekty si pozrite, čo sú operačný program Bratislavský kraj, niektoré sú neuveriteľné. Ľudia, ktorí robia toto, preto robili nebankové požičky v podstate. Ľudia, ktorí kandidujú za prezidenta, za novú generáciu KDH, ktorí majú vo svojich volebných tímoch ľudí, ktorí vozili Sokola, alebo vozili dokonca priamo na biskupský úrad hore-dole pred Bezákom. Ľudia, ktorí mysleli Bezáka, ktorý píše knižky a trpí, a pritom neviem vysvetliť, čo sa kvala firmu Ninet, pod neskôr Abu Service, že sa mu spravovať jeho pozemky v rámci arcidiecézy a jeho slovutnú reštauráciu chystali pani Anna Hušťavová, bývalá šéfka ING na Slovensku, pán Studenec Ondrej, bývalý šéf sekcie energetiky na MHSR v dobe, keď sa to privatizovalo. To znamená človek od pána Sabola, známeho to slovenského priemyselníka a teda. To skutočne sa nemení nikto, tí prezidentskí boli normálni kandidovať v tomto roku. Ja by som im najradšej zrušil. Zatiaľ ešte nikto, vrátane pána Fináška a vrátane potenciálne pani Radičovej, si myslím, že by ani nemal ako vôbec podávať nejakú kandidatúru. Všetci títo ľudia vyzerajú aj v konfrontácii s tým, čo som tu ako naznačoval, ako úplný blázni. Zatiaľ ďakujem.